boli aktívnejší, ľahko sa dostávali do tých situácií, do ofenzívy a my sme neboli dôrazní. Chvála Bohu, nám tam vyšla nejaká jedna situácia, kde sme išli do vedenia a v druhom polčase sme urobili zmenu v systéme, urobili sme jedno striedanie a to nám veľmi pomohlo. Boli sme aktívni, držali sme Humenné vysoko na ich polovici a sa do ničoho nedostali, využili sme to druhým gólom a sme to viac menej ukontrolovali, takže tešíme sa z toho. Chcem sa opýtať na prvý počas, ktorý bol miestami emočne až výrazne vybičovaný. Ako ste vnímali to, čo sa dialo na trávniku? Všetci vedeli na ihrisku, čo sa tu hrá. My sme vedeli, že je to rušné prostredie, na to sme pripravili hráčov, aby boli stabilní v hlave a boli tu vášne emócie. Kto k tomu patrí, malo to šťavu. Jasné, že nepodporujeme to, samozrejme, ale futbal bez toho, bez emócií sa nedá hrať a nevyzeral by dobre. Asi aj na trávniku Petržalky to takto bolo tiež. Pamätáme si ten zápas Petržalka Humenné, takže sa to nesie tak medzi týmito supermi, čo si myslíte? A tak sme vyrovnané družstvo. Ja si myslím, že nie je niekto nejaký papierový favorit, lebo Humenné má vynikajúcu kvalitu, veľmi dobre poskladané družstvo, typologicky a keď je tam vyrovnanosť nejaká kvalitatívna, tak je to vidieť, že každý hrá každý jeden bod na ihrisku. Chcem sa rozprávať aj s Ivanom Minčičom, takže pýtam sa vás ako trénera, ako vnímate svojho asistenta. Je to rodak z Osniny, takže z nášho regiónu, ale futbalovo prešiel až k vám na západ Slovenska do tejto pozície asistenta trénera. My sme tam, paradoxne sme v Bratislave, ale sme tam 4 východňari. V podstate v realizačnom, ja som z Popradu a my si rozumieme všetci. A rozumieme si aj so Záhorakmi. Takže východňari ťahajú Petržalku možno aj na barážové miesto? Uvidíme. Ešte je pár kôl do konca a uvidíme, ako sa pošťastí. Niečo nesilíme, netlačíme to, ale bolo by to krásne, ale bol by to viac menej taký sen. Ďakujem pekne. Slinčan sa vybral do rodného regiónu, takže nejak si to takto aj vnímal? Ako v podstate bral som to asi ako každý samozrejme iný zápas, tak ako z pozície chlapci, keď sú východňari, tak hrajú. Ja ako tréner som síce rodák, ale jedine to, že som využil, že som pozrel rodičov, vybavil som nejaké veci na blížiace sa krstiny dcery a spokojne ešte zostávam jeden deň, takže trošku si užijem voľno a v pondelok späť do práce. Pýtal som sa aj trénera, tvojho kolegu, teda ako si ty užívaš, alebo ako ty vnímaš svoju pozíciu asistenta trénera v Petržalke? Stále je to o tom, že ako má víziu ten hlavný tréner. Myslím si, že aj po ľudskej stránke sme si sadli, vieme, čo od seba môžeme očakávať a moja pozícia je robiť mu plnohodnotný servis. To už je otázka na ňo, že či je to tak alebo nie. Petržalka ťahá sériu už 5 víťazstiev za sebou, takže šplháte sa na ten Prešov? Šplháme sa na Prešov. Realita je taká, že sme teraz tretí. Uvidíme, čo bude. Keby to vyšlo, budeme veľmi radi. Nehovorím, že keď to nevyjde, nejak sa zrúti svet, ale myslím si, že môžeme ich dobehnúť. Ako vníma tento zápas a samozrejme aj výsledok trénera? Tak každá séria raz končí. Myslím, že sme natiahli dosť slušnú šnúru dobrých výsledkov. Dneska Petržalka, bol to vyrovnaný zápas. Bohužiaľ vstúpil do toho rozhodca a v prvom polčase mali byť udelené 2 červené karty v prospech nás. Neudialo sa to, rozhodca vedia, jak pískajú. Nechcem sa nejak vyjadrovať k rozhodcom, lebo nie je to moja parketa, ale ovplyvnil to zápas. Ja chlapcom len chcem poďakovať za prevedenú hru a škoda, že sme nepremenili tie 2 čisté šance, mohlo skončiť 2-2, mohli sme aj vyhrať, ale bohužiaľ rozhodca vedel, čo robiť. Čím to vnímaš, že tie emócie medzi Petržalkou a Humenným sú také vybičované? Prvý počas to ukázal, predsa len áno, rozhodca pískal ako pískal, ale tie emócie bolo cítiť, že... Preto je to vybičované, lebo na Petržalke sme vyhrávali 0-1 a rozhodca otočil zápas. Tam mala byť takisto červená karta, hej. Viktorovi Maťašovi tam pomaly zlomili nohu, hej. Ten rozhodca dostal 4 zápasy alebo 5, teraz neviem. A dneska zase nejaký kúzelník tu príde a preto sú tie možno také vzťahy nedobré, hej. Lebo my sa snažíme robiť futbal a bohužiaľ tie počné vplyvy človek nezastaví, tréner nezastaví. Spomínal si, že séria sa skončila, nevadí. Čakajú nás 2 zápasy, alebo vás čakajú 2 zápasy u súperov, u mužstiev, ktoré bojujú o záchranu, takže ako vnímaš svoje teda dvojtýždňové cestovanie teda? Tak prvý zápas nás čaká v Dolnom Kubine, potom Alženice. Hráme u papierovo slabších súperov, ale druhá liga je veľmi vyrovnaná. Budú tu ťažké zápasy a
My sa pripravíme na to, že dáme šancu aj mladším ročníkom, takže my prakticky ideme svojou cestou, chceme dať šancu mladým hráčom a nejdeme za každú cenu za výsledkom, aj keď chceme samozrejme jeden aj druhý zápas vyhrať. Ďakujem pekne. Takže Erik Streňa, FK Humene. Už som sa to pýtal na obe strany, aj trénerov, jedného, druhého, pýtam sa aj kapitána Humenského, emócie v prvom počase vlastne kypeli, bolo to také, nie že premotivované, ale proste horúce. Prečo to je tak medzi Humením a Petržalkou a ako si to vnímal ten prvý počas? Ja som to ani nevnímal, že tam boli vyhrotené veci, ale vzniklo to zlými rozhodnutiami rozhodcu, takže my nemáme proti sebou žiadny problém, že sme kamaráti a to sa riešilo aj na polčas, boli sme v kabíne rozhodcov vedúci mužstva, aj kapitáni a to som ešte povedal aj im. My problém nemáme s nikým, že my hráme spolu proti sebe už dlhé roky a sme spolu kamaráti, takže jasne sme na ihrisku, OK, ale vzniká všetko stále zlými rozhodňami rozhodcu, takže toto bol pre mňa najväčší problém, kde sa to stalo a všetci dobre vieme, aký bol zápas Petržalka, takže na to nezabudáme. Situácia, keď po faule Jakubka na tvoj členok vyzeralo, že hrozila až zlomenina nohy, takže ako si vnímal túto situáciu? Ja som dostúpil a mal dve nohy vpredu, takže neviem, keď už tu nie je faul na červenú kartu, tak potom stále asi každý víkend sa tie pravidlá menia, no bohužiaľ rozhodca si ich prispôsobujú, jak chcú, takže a my na to doplácame na ihrisku. V prvom počase si mal dve jedovaté strely, v druhom počase dve tutovky, dnes Erikovi nebolo prijaté skorovať. Dneska keby som asi sám si kopal na ihrisku, tak nemám gól, takže sú aj také dni a veľmi ma to mrzí, lebo hlavne pri tom prvom góle, čo sme dostali, ja som sa šmykol a urobil som štandardku, takže z toho padol gól a pri tom druhom som ja nedal gól a napriek tomu z toho breaku som dostal gól, takže berem to dneska na seba ja. Každá séria sa raz skončí, aj tá Humenská sa dnes skončila. Ako vnímaš zatiaľ naše jarné účinkovanie? Tak, ináč ako pozitívne to vnímať nemôžem, ale mrzí ma to, lebo mali sme na to, dneska sme boli podľa mňa o triedu lepší ako Petržalka, v prvý polčas mali sme vyhrať minimálne 2-3-0 a ten zápas bol úplne iný a bohužiaľ dneska oni stradujú, my sme smutní. Ďakujem pekne. Dobre, takže Viktor Maťaš, pred stretnutím, pred úvodným výkopom bola taká milá udalosť. Klub ťa ocenil, alebo všimol tvoj milník 200 zápasov na úrovni druhej ligy. Čakal si to? Vedel si o takejto situácii? Počítaš tie zápasy? Ako všimol som si to už na transfer markete, keď sme sa s chlapcami doberali, že kto koľko má zápasov, tak v rámci srandy a popravde vedel som, že mám niečo cez stovku, ale nevedel som úplne, že sa to blíži cez 200, ale už potom už som vedel, že túto sezónu je tam meta, kedy to môže padnúť, aj bola to taká moja aj motivácia, lebo nikdy predtým, keď som ešte hral tú 4. 5. ligu, nikdy by som si nepadal, že by som si zahral vôbec profesionálny futbal a hral som s reprezentantami a fakt splnil sa mi sen a toto je možno ďalší neulignúť. Škoda, že sme dnes nevyhrali, to ma najviac mrzí. Paradoxne, ak by si sa dnes nedostal na zápas, zobral by si cenu dreza a ostalo by to 199, takže bola taká istota, že asi budeš striedať. Tak, nevedel som ani o tej udalosti, že niečo sa chystá pred zápasom, to bol som šokovaný, lebo som myslel, že ideme gratulovať otcovi duchovnému, ktorý mal 50, takže ja som počítal s tým, že bude sa jemu gratulovať a keď sa stalo to, tak som bol šokovaný, lebo som nečakal, že ešte som ani nenastúpil a vlastne to dostalo, ale ako hovorím, je to milé, ďakujem za to aj vedeniu, aj chlapcom, že proste si to pripomenuli a ďakujem za všetko, aj za celé obdobie, čo sme spolu vlastne. Spomínal som, alebo takto ty zaspomínaj, vieš zaloviť v pamäti prvý druholigový zápas? To bol rok 2015. Hral som ešte v FK Haniska, oni vtedy postupili do druhej ligy a z okolností to bolo proti FC Košice vtedy vonku, takže to bolo niekedy v auguste. Toto bol môj prvý druholigový zápas, keďže mesiac predtým som vlastne ešte valčil v 4. lige. Keď zoberieme najkrajšiu chvíľu alebo nejaký výnimočný gól, takže najkrajšia chvíľa v tvojej kariére zatiaľ. Ja mám jeden tip, možno, že mi ho splníš a povieš to, čo si myslím. Najkrajšia chvíľa, ako chvíle sú krásne. Najkrajšie sú tie, kde
vlastne tie kamarátstva ostávajú naďalej, ako či to bolo v Poprade, v Haniske, alebo tu, tak podľa mňa všade sú nejaké krásne chvíle a Čo povieš na zápas Humene Dunajská Streda? Slomovka? Tak toto je fakt, toto je pre mňa silná emócia, keď ešte nás viedol nebohý Andrej Čirák a to bolo fakt, že sme otočili proti Dunajskej zápas a bolo to fakt niečo neskutočné, škoda, že už nie je medzi nami. Sám si spomínal svoju futbalovú cestu, na ostatok to bol Poprad, Bardejov, asi v Humenom 3. rok, takže ako hodnotíš svoje humenské angažmá? Len v tom najlepšom, lebo našiel som tu takú, by som povedal, rodinnú atmosféru, nemám to ďaleko domov a vlastne ako kabína funguje po kope, tak to som ešte fakt nezažil. Možno v Poprade dá sa to porovnať s týmto, ale tu aj keď sú tie podmienky v podstate skromnejšie ako boli v Poprade, lebo Poprad bol ambiciózny, chcel ísť do ligy, tak tu fakt ako, čo sa týka kabíny a ľudí, fakt ako nemôžem sa na nich sťažovať. Čakáte nejaký poplatok do kasy za takéto všetky ceny a rozhovory a čo ja viem čo všetko? Ako už keď mi Erik predával ten dres, mi povedal, že máš to za 100. Dobre, takže držíme prsty v ďalších zápasoch. Ďakujem krásne.